Hello there. Maťo? Hello there. Yes. Tak ktorý server? Pozri, mravci chodia po byte. Mravci! Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci po byte? Už si skončil? Yes. A ešte sa nájsť, Maťo. Aha, ja som one. Počkaj, niečo sa deje. A, loading in 15 seconds. A ten T-post, to čo tam bolo? Hej, ja som to videl. Give me the loot. Mine. Dalo sa zabiť aj unej, aj ragmi kedysi. To si pamätáš? Ježiš, ten bulk. Keď si to urobil dostatočne rýchlo, tak si to myslel, že to je nožík a si sa mohol od... Kámo, mám gunu. What? Mám gunu. BK-18 je tam, je doma chat. Aha, dryback backpack. Kámo, ja mám mountain backpack. A ešte v ňom aj kola! Ježiš Maria, čet, výchyt. Ja mám dve koly. Rovno si jednu lupnem. 80 slotov, ja mám 63 slotov, to sú aké veľké batohy. Dobre, tak toto tu není všetko vylútené, to môžeme tu nejak behať a všetko pobrať. Super. Hey dobre, man, elektro, how are you doing? Hello, friendly. Do you need help? Yes, please. Well, I'm coming down. Do you have any weapon? No, I have a fishing rod. Just run, I will help you. A jemu dáš hlavu? Tomu ver. Where are you, my friend? Down here. Ježo, máš aj helmu, ten zombík. On mi roz... No, dobre, okej. Okay. Yes, can I pitch. You're welcome, my friend. Do you have any food? No, I'm kinda low on water. Here you go. It's yours. Oh, thanks, man. Good guy, Dušan strikes again. What? Dušan? Aha, hej, čau. No. Čo? Dobre, tak keď už sa takto poznáme, čo máš u seba? No čo máš u seba? Fishing rod, hrušku, toto som našiel v kontajneri. No, tak to M4-kovú srandu si berem, ďakujem a držím ti palce, ahoj. Nemôžem ho, ne? Kámo, počkaj. Keby sme ho takto vyšikanovali, chudáka. Má, je 46, keď do 48 tam nebude, tak normálne. Tak kto tu je? Ty si kdo? Ahojte, pánova. Serus. Ďalší felak? Hej, vieš, ja som prechladol. Do p***e, ja som prechladol. Však budem normálne. Alebo aj nie. Čo zaviadal? No a teraz čo? On má u seba fishing rod, chceš ho? Ne, on si to dal dole! No dobre, tak čo teraz? Ako ma tam prvým bandaš? To je niekto štvrtý? To si ty, hello! To si ty? Hello. Who are you? Prvým bandaš a vykrvať sa. Weasley? Yes. Už ja máš regi. Don't you have aspirin? I really need aspirin. Mám regi, mám. I have nothing, I just want. No to vykrvať som za film. Kámo, tak čo s ním, ideme ho spútať? Ja mám duct tape, ja ho môžem spútať. Chudák typek. Už má, už dostal. Why are we still here? Just to suffer. Kámo. Á, má jablko! Má jablko! A mám smoke granát. No Maťo už kašle tiež. Čo, nie, ja nekašlem. A ja som to zase chytil do p***či! To na mňa zakašľal. Rozostupy 2 metre. 2 metre od seba pekne chlapci, absolútne neprichádza do ovaj, zase som chorý do p***či. Ja za celú dobu, čo som hral Daisy, som videl možno iba raz. Našiel som guts. Je tu p*** od mesa, poďte si zobrať. Ale akého ľudko?
Nie, toto je... Čo je to? Hej, fuck, human steak do p***e. Onože. Hannibalovia niekde. Tak poďme si pobrať to jedlo, ne? Easy meso. Aha, baseballka. Ja som si zobral 3 kusy. A je to aj Gana, kto chce. Demeral, boys! Za rohom by mal byť to summer camp. Daj si ten glow stick na batoch a nemusíš ho držať? Fakt? To jak sa robí? Jo. Tiež combine. Aha, fakt. Nice. Cleaning kit a náboje do brokovnice. Aha, boys! Nice. A tuto nožík treba, more. A počkaj, to ešte si nejde ten nabej do brokovnice, alebo... Aha, zombík, pozor. Dúfam, že si polameme ruky navzájom. Ja už dochynem na hlad! No poďme do toho baráku. Si mal povedať, aby som si nechal tú bombu. Pohodej, niečo nájdeme. Taký skopám. Krváčam! Ja som to úplne vedel, že sa to stane. Idem do baráku. Čapovanú koflu máš? Jasné, tunak privíča. Pozri sa, čo tu majú. Čet, tunak majú, že... Rack Lager. Brgar Lager. Toto je rozdane a toto je... Dobrý, vedúcko. Trademarknuté niečo. Dobrý deň, čo si dáte? Dobrý deň. Poprosím vás jeden Bagar Lager. Ja by som... Viete čo? Ja vám dám takto. Pozrite sa, hej? Ja si zoberiem. Toto nechcete? Nie? No, to novinka, to je jak beef jerky, len ako vyhrotené trošku. Ja viem, ja som to už mal, ale viete čo, mne to nešmakuje veľmi, priznám sa. Maťo, ty už si dal tabletky? Ešte asi nie. Tak choď do mňa, nie, genio, choďte preč, si choďte dať tabletku hore. Nechci ma nasali, Maťo, prísam bohu. Počkaj, ja mám inak 380-ky. Choďte si hore dať tabletku a choďte do iného baraku na chvíľu, kým sa vyliečime, prosím, ďakujem. Ale inak asi by som aj tak neutekal, radšej. Oj, ja som sa porezal, počkajte sekundu. To už bolo riadne blízko, hen ten výstrel. To si smerom nahoru, myslím. Chceme ísť tam? Bome. Keď tak skápeme, ja pojme znovu. Počujem jídlo, no. No, zombici sú tu stále na oné nevyrušení, čiže to nebolo úplne, že odtiaľto. Musí byť zleva, no. Ale ak sú tu nevyrušení zombici, to vieme vystrieľať. Alebo teda, no, vyzabíjať. What? Shit. Napravo, v lese. What? Ja vidím ho. Kúrňa, tak počkaj. Hádzal niečo, ne? A vidím ho. Dostal? Nevidím teraz na neho? Nie, ja teraz ho vidím. A ešte zľava! Zľava z diaľky, nejaký snajper! To je totálne rozšľahané im brokovnicu. Rozšľahali ste ho? Je živý. On je živý, hej? Hej, len neviem, kde je. A ešte má snajpera na druhej strane, ty k***, tak toto je f***. Vidím to snajpera. Ako je tá biela bodka na kopci naľavo od nej, asi 15 metrov. Biela bodka? Je hento pičovina? No. Tak on je naľavo od toho. Ten snajper. Mňa to je zombík, počkaj. No, ako je tá biela bodka, tak naľavo od nej bola, ale už ho tam nevidím, nikde. A hen ten druhý, čo za skillek. Kde je to p***, toto sa nám vôbec nepodarilo. Ja ťa ani nemôžem lútiť, WTF. Á, už môžem. Ty si čo máš všetko u seba, ľudí? Kámože, ty si vybavený! Čo ti je? Čo ti je? Ty si mal čo všetko u seba, daj to se. Ja vyšiel přes Googlovo a Maťo. Na nové. Na Googlovo? Fú, ako to je ďaleko, ale... A vy googliš? Ha. Dobre, môžeme aj tak ísť. Digon, fľaška. Môžeš urobiť bongo. Obejska, to ne? Chlapci, našiel som combination lock. To je asi nám zbytočné, čo? No, ani nie. No, ja len to kam daj. OK, tu je proste bejska, len tak. Hej, možná máme auto ready? Bacha, možná bude niekto vevnitř. Čo ti jebe? Počkaj, berem ten lock, idem. Nie? Kde ste? Aha.
čo ti jebe? Toto presne bolo aj dole urobené. Ty kod! Kde je, napravo? Krvácam jak genio. Napravo, napravo, no. A nemôže z druhej strany Vince, či? Aha, vidím ho, no. Za autom bol. Je to full gear, krasaka. Hej, už je naľavo. Vybieha, vybieha von. Čakám. Majam sa tam. Dal mi hit. Dobre, ja si dám rýchlo bandáž. Ja som vzadu. Ale nevidím, že by som krvácal. Ja na zastane, no. Prečo strácam HP, keď nekrvácam? Hello. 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 Hello? You are alone? Yeah, I'm alone. Sú dva. Ej, ich viac. Dvaja sú. Povieme im, že proste OK, ideme head, alebo chceme ich zabiť. Ja by som si zobral auto. It's your base, guys? Is it your base? No, we raided it. Just spawned, it's open. Aha, že raidujú. You can join. You are friendly? Nejsú, kamo. Absolútne nejsú. Nezačali strieľať. Zaj***am nás hneď, ak dojeme donútra. Stavím sa. Ja si tiež myslím. Nemáme ich ako vyhrať. Ja si dám jeden steak tichý. Ja ho zamkol, no. Ty k***t! To on strelil? No hej, ale jo, akože nejako slabo p***vinul, lebo iba ma oškrel, jak keby. Tak a pomel si, hej. Počkaj, ja si iba donabijam. Toto zavrieť! Túto bránu! Tomu ver! Počkaj. Jak máme to zavriem? Tam. Attach! A počkaj. Ale treba to one, nie? Ja neviem, no, aký je kor, ja som to našiel. Dobre, sú tu zamknutí, poved do... Bye guys. Bye my friends! Tak žlutá. Aha, a ja mám oný code badly damaged. Aj. Zomrel som. Maťa p***li! Odkud? Ja neviem. Zľava. No od teba správa, z tejto strany. Láhni si asi, ne? Čo stromov majú? Z tej strany, hej. Z druhej strany z tých stromov. Maťa normálne i***li. To je asi nejaký ďalší kamoš. A to kto? No neviem, asi nejaký kamoš. No mali by sme však pomstiť Maťa. Čo má Maťa u seba, ukáž. Gáťa si tvoje... OJ! On nás vidí, on nás tam vidí, tam kde je Maťova mŕtvola. Čiže to môže byť aj z kopca. Bude to z base niekde? Ne, práve že, ja si myslím, že to je niekde tu v tých kopcoch. Pred nami, priamo teraz. Dobre, tak ja idem na schvál takto, že či si trúfne vystreliť. Ja teraz you are dead. Aha, tak to je z tej base... To je z toho okienka, ty k***ot! Dobre, you are dead, okej. To ty k***ti z toho okienka nazvili. V tej farme, kde boli zamknutí. CS-ko? Do p***e. No. Tak super.